Najvzácnejšie vydanie Biblie je už na Slovensku. Ako prvý si mohli pozrieť písmo sväté s ilustráciami Salvadora Dalího prezident Ivan Gašparovič a arcibiskup Stanislav Zvolenský. Unikátnu knihu zdobenú drahokamami dostali ako osobný dar. Tak toto je ona, Biblia obrovských rozmerov, ktoré za posledné desiatky rokov u nás nemala žiadna kniha. Všetko preto, aby vynikli jedinečné ilustrácie svetoznámeho maliara. Písmo sväté, ručne viazané v pravej koži so zlatorezom a drahokamami vykladaným podpisom Salvatora Dalího. Tento klenot knižníc ocenila aj hlava štátu Ivan Gašparovič. Keď mám hovoriť len o diele a šikovnosti práce knihárov, tak je to ozaj unikátne. Máte pre ňu vyhradené nejaké miesto v knižnici? Nie, ja som s tým vôbec nepočítal, ale to je taký kus, že na to treba asi zvlášť urobiť stojan. Každá kniha je originál. Z 333 výtlačkov nie je ani jeden rovnaký. Biblie totiž zdobia unikátne kombinácie 10 drahokamov. Výtlačok číslo 1 získal arcibiskup Stanislav Zvolenský. Ako sám hovorí, listovať túto knihu kníh je aj vďaka ilustráciám Salvatora Dalího umeleckým zážitkom. Ukazujú jeho vnútorný zápas s tými skutočnosťami, ktoré nachádza vo Svetom písme. A je tam aj určitá radosť nad tým, že v tej chvíli, keď robil tie ilustrácie, videl vo svojom živote svetlo. Troufnu si říct za 100 let nebo i za 500 let, jako když člověk vezme tuhle knihu do ruky, tak bude mít z toho prostě radost. Ilustrace, ten text a to řemeslně provedený, je to prostě něco unikátního, co má svoju uměleckou hodnotu. Hoci písmo sväté v takomto prevedení nie je lacná záležitosť, jeho majitelia ho môžu pokojne brať aj ako rodinné dedičstvo, ktoré prechádza z generácie na generáciu. Marek Gudiak, televízia Markíza.